šanuje. Kokota bez reťazek, to má eleganciu do piče. Jak to šanuje. Ale to ma iba príde sem, natiahne lano, pozapína a vytiahne na to. No poď bližšie. Počkaj, ešte ide hrnúť. Koľko čo privávarené zástupy. Ticho. No to bude to... Turbička ešte nezapí. To bude to Iveco motor, no? Na stopič. Toto sú tí novšie, ako som presne, ako som si... Nech mu turbičko ho vyštiaš, keď má totálne otačky. No však isto. Nie jak kľúčkový hneď žvíni furt. Kľúčka má zetoracký motor. Ne. Má normálne z tehotok. Z kryštálu. To má žiť do piče. Nemôže. Akože silu to má ako kotiny, ale... Vieš ako. Nemá to zostaviť. Na Hamburo sa furt slabé. No jasné. Veď aj toto by do pičov urval na poli. To za tam je bez tým, však ráno ti to odvezú. A už máš fajerom. Jak idú do tmy dreť, zadavenci zadavení. No to oni tak vždy zvyčajne. Pol 8, 8. A to vieš, ako oni chodia po obede do roboty, vieš. Ja tak to hej. Na koľko, čo si už ti jebnutý, či čo tiež, ak ti to tá ruka... Ja to máš slabé, aké si. No ale kokot, keď to hrnie dobre huny, má breh. Ale tak... Vypadá, keby sa bal na to. No tak mi to prichodíš až aký začiatočník. Aspoň mať o videjko vecej. Hehe. Hehe. Poj do piče, bližšie ku mne a spustí kokot. Bude stáť do piče pohodne. Keď si tu on pár stromkov ugel bude do piče.